Úvodom by som veľmi rada poďakovala za pozvanie na Klasifikon a možnosť predstaviť MKH 11 na Slovensku. Národné centrum zdravotníckych informácií je podriadenou organizáciou Ministerstva zdravotníctva a do gestorstva MKH 11 dostalo práve Národné centrum zdravotníckych informácií. V súčasnosti zastrešujeme aj MKH 10, ktorú sme zaviedli do elektronického zdravotníctva. Využívame ju pre mortalitu, morbiditu a taktiež pre štatistické účely. V rámci používania ju máme aj uzákonenú teda podchytenú legislatívou, a to zákonom 576, ktorý patrí Ministerstvu zdravotníctva, na základe ktorého uverejňujeme medzinárodnú klasifikáciu chorôb na webovom sídle. Zákonom 153 z roku 2013 o Národnom zdravotníckom informačnom systéme a vyhláškou Ministerstva zdravotníctva, ktorou sa ustanovujú štandardy zdravotníckej informácií. Zákon 153 a vyhláška 107 patrí Národnému centru zdravotníckych informácií, ktoré podchytáva MKH 10, a to spôsobom štandardu, ktorý vedieme v súčasnosti ako číselník. MKH 11 s najväčšou pravdepodobnosťou pre veľkú rozsiahlosť budeme musieť viesť ako register, čo si bude vyžadovať tiež zmenu legislatívy. Rada by som vám predstavila, ako prebiehal preklad MKH 11 na Slovensku. Začali sme v roku 2019, kedy Slovenská republika prislúbila WHO, že prevezmeme MKH 11 do Národného informačného systému a začali sme vyvíjať aktivity na adopciu. Tieto aktivity zahŕňali, kto to bude robiť, aké finančné zdroje, či to bude v rámci projektov. V roku 2020 sme spravili metodiku prekladu MKH 11 ako podklad pre našich prekladateľov. Vychádzali sme z metodiky, ktoré uverejňuje WHO na svojej stránke MKH 11. Samotný preklad začal v roku 2021, oficiálne začal v septembri, no neoficiálne sme začali už v júni, kedy si naši prekladatelia skúšali platformu, ako ju budú používať, čo im bude vyhovovať viacej. Celý preklad trval 1 rok, zhruba. Úplné ukončenie prekladu sme datovali na december 2022. Preklad do slovenského jazyka. Takto. Keď sme začali prekladať MKH 11, došla požiadavka zo strany prekladateľov, že by ju radi preložili aj do latinského jazyka, a to z toho dôvodu, že nám MKH 11 realizoval tím Ústavu lekárskej terminológie a cudzích jazykov Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Pôvodný plán bol, že sa latinská verzia bude využívať na školenie medikov, no ohlas, či už zatiaľ neoficiálny, lebo ešte sme nevyšli na verejnosť s prekladom, je, že by veľmi radi používali latinskú verziu aj v praxi. Garantom pre latinský jazyk je prednosta ústavu, pán Tomáš Hamar, a garantkou za preklad za slovenský jazyk je jeho zástupkyňa pani Janka Bábelová. Preklad z anglického do slovenského jazyka realizovalo 5 prekladateľov a preklad z anglického do latinského realizovalo 7 prekladateľov. Nečakalo sa na preklad slovenského jazyka a potom do latinského. Preklad sa realizoval priamo z latinskej verzie, z anglickej verzie, pardon. Priebeh prekladu bol realizovaný dvojstupňovo, tiež v zmysle metodiky. Každý prekladateľ mal svojho tzv. My sme ich nazývali supervízormi, ktorí overovali správnosť preloženého prekladu. Každý prekladateľ si priebežne viedol vlastné zoznamy relevantných termínov, napríklad zoznamy synonym, často opakujúcich sa pojmov, polysemantických termínov a podobne.
Prekladatelia diskutovali cez platformu Teams, kde riešili často opakujúce sa termíny a po vzájomnej diskusii a na základe zhody sa vybrali preferované termíny. Vytvárali si vlastné zoznamy preferovaných termínov, ktoré si potom prekladatelia navzájom zdieľali. Ešte chcem povedať, že do tohto prekladateľského tímu, či už latinského alebo slovenského, im NCZI nevstupovalo. Realizovali si to sami vo vlastnej réžii. Nenastal nikdy prípad, že by sa nevedel nájsť ekvivalent v slovenskom jazyku, prípadne v latinskom. Všetky termíny sme preložili do slovenčiny, či už jednoslovným, alebo viacerými zloženými termínmi. Pri preklade sa vychádzalo z pravidiel slovenského jazyka, používanie veľkých malých písmen bolo systematické, riadilo sa pravidlami slovenského jazyka a samozrejme sa dodržiavala metodika. Všetky preklady boli skontrolované lingvistom a so skúsenosťami s edičnou a korekčnou prácou, korektorskou. Pre účely prekladu nebola vytvorená žiadna špeciálna terminologická komisia. Prekladatelia riešili terminologické problémy formou formálnych i neformálnych diskusí, pričom do diskusí boli prizývaní angličtinári, slovenčinári, latinčinári, odborníci pre jednotlivé zdravotnícke oblasti. Na tomto slajde možno vidieť stav, v akom sa nachádzame momentálne. Tie grafy, my to voláme koláčiky, sa v čase menia. Momentálne nám chýbajú preklady nových termínov, ktoré pribudli updateom tohto roku. Potom máme slajd pre latinskú verziu. Chcem len povedať, že v latinčine sa neprekladali synonyma a rovnako ani definície. Prekladali sme len na názvy diagnóz. Rovnako je to spracované viacej. Niektorí prekladatelia vzhľadom na svoj vek preferovali Excel, takže pracovali do Excelu a neskôr sme to nahrávali či už my, alebo lekári z ústavu do platformy. Momentálne sme vo fáze kontroly. Kontrolu nám realizujú hlavní odborníci menovanými ministerstvom zdravotníctva. Sú to lekári, ktorí zastrešujú špecializáciu a v prípade nezhôd, problémov, čomkoľvek má hlavné slovo, myslím teraz z tej medickej stránky, má hlavné slovo hlavný odborník. Čiže sme oslovili všetkých našich hlavných odborníkov o pomoc s kontrolou tohto prvotného prekladu. Už máme aj spätnú väzbu. Mnoho špecializácií sme zapracovali. Stále nám prebieha kontrola oftalmológie napríklad a psychiatrie. Psychiatria nám prislúbila do konca novembra, že nám dodajú podklady. Tieto kontroly sú pro bono, čiže nežiadali od nás žiadne financie za svoju prácu. Pri niektorých samozrejme lekároch sa to ozvalo s veľkým, proste nasadili veľký optimizmus, že to je niečo úžasné, že budeme mať MKH 11 a niektorí lekári sa postavili a priori proti, že oni to nechcú. Na psychiatrii napríklad vytvorili celý pracovný tím, na ktorom pracujú a nechcú nám to odovzdať tú svoju kapitolu ani čiastočne, proste až keď to bude podľa nich na 100% hotové. Takže máme rôzne prístupy, ja si myslím, že ako v každej krajine. Plán činnosti. Ono to je také tiež dosť zložité, lebo mnoho činností závisí od financií. V súčasnosti máme pripravený samotný plán, ako sa bude rozvíjať, či už školenie koderov, konferencie, všetko chceme zahrnúť do tohto plánu implementácie, ale momentálne hľadáme finančné zdroje, ako toto celé zastrešiť. Chcem len povedať, že preklad zastrešilo Národné centrum zdravotníckych informácií z vlastných zdrojov, že sme na to nemali žiadne projektové peniaze ani iné sponzorské zdroje. V tretej fáze by sme radi preložili
tzv. Additional information, ktoré momentálne preložené nemáme, a prípadne potom aj nové diagnózy, ktoré v čase pribúdajú. Snažíme sa MKH11 už predstavovať, či už na konferenciách, PR aktivitách, na školách vysokých alebo aj stredných zdravotníckych. Keďže máme preklad a kontrolu už takmer za sebou v tej prvotnej fáze, radi by sme MKH11 čo najskôr zverejnili ako slovenskú, tak i latinskú verziu. Až následne chceme tiež vytvoriť pripomienkový formulár, nebudeme dávať prístupy do platformy, aby nám tam neboli veľké zásahy. Budeme jednotlivé pripomienky vyhodnocovať samostatne. Následne, čo bude aj riešené aj v rámci projektu, by sme rozbehli pilot na školenie lekárov. Ešte chcem len dodať, že my by sme radi implementovali MKH11 ako pre mortalitu, morbiditu aj štatistické účely, tak ako máme desinu. A chceme ju poskytnúť lekárom v troch verziách, v slovenčine, latinčine a v angličtine. Čiže keď ju stiahneme do nášho informačného systému, tak boli by sme radi, keby to bolo na jednom mieste, čiže u nás v rámci e-zdravia alebo e-healthu, odkiaľ by si ťahali celú MKH11 a mali by všetky tri verzie jazykové k dispozícii. Samozrejme, určite sa nájdú aj prípady, ktoré budú preferovať online verziu. Uvidíme, čo prinesie prax. Takže na Slovensku sme zatiaľ v takejto fáze a rada by som poďakovala týmto pánovi doktorovi Zvolskému a celého jeho tímu, že nám neustále pomáhajú a radia a podporujú.